Popolcovou stredou sa kresťanom začal Veľký pôst a nie len čo do potravy, ale aj do zábavy. Tradične teda v predvečer tohto pôstneho obdobia aj v Žarnovici usporiadali fašiangový pochod v maskách. Druhý raz to robíme ako miestny odbor Matice slovenskej samostatne. Predtým to bolo v spolupráci s miestnym, teda s oddelením kultúry, mládeže a športu. A predtým niekoľko ročníkov takisto ešte bolo v spolupráci. Takže je to ďalší ročník. Ďalší tradičný ročník, snáď len s polovičnou účasťou, ale s bohatým programom. Tak program bol pripravený štandardný. Žiaľ, počasie nás, akože nedá sa povedať, že prekvapilo, bolo také fašiangové, čo žiaľ zapríčinilo, som presvedčený, slabšiu účasť, takže oficiálne bolo okolo 80 ľudí podľa prezenčných listín, keď možno zúčastnilo sa viacej, ale prvá časť prešla aj prvý kúsok, potom dosť veľa ľudí bolo pri dennom centre seniorov, no a niektorí zase prišli až do kultúrneho domu. Samozrejme, k tomuto patrilo tradične aj ocenenie pre všetkých v podobe občerstvenia, teda šišiek a čaja. A potom ešte samozrejme boli vyhodnotené aj najmasky detí a dospelých a ešte nejaké zvláštne ceny. Sme radi a hrdí, že v Žarnovici takýto folklor existuje. Je to výborne. Ľudia, naši seniori sa na to tešia a pripravujeme sa na to celý rok. Tešíme sa, že môžeme tomuto folkloru pomôcť. Aj tento raz počas pochodu mestom dotvárala fašiangovú atmosféru prvosienka či prameňačky. Za Indiana. A prečo? Indián. Lebo? Lebo sa mi to páči. Lebo sú tu masky. Masky? A ty si tiež nejaká maska? Aká? Čert. Ty si čert? A čerty majú modré rohy? Nie. Ja som si také vybrala. Vybrala, lebo sú krajšie, že? Čo sa ti páči? Koníky. Koníky? A čo sa ti ešte páčilo? Mášky. Trpaslíci. Miške sa páčili prameňáčky, ktoré tento rok boli zamaskované za siedmich trpaslíkov a snehulienku, ktoré potom dostali aj ocenenie. Tých ocenených bolo viac. A tým, ktorým sa neušlo, dostali aspoň šišky s čajom. Kvôli malej účasti sa každému ušlo hneď niekoľko šišiek. No ja som presvedčený, že na budúci rok, predpokladám, že podľa toho kalendára by to malo byť 5. marca, bude ďalší fašiangový sprievod v maskách. Dúfam, že za lepšieho počasia, to znamená, že bude viacej mrznúť, alebo bude viacej slnko svietiť, aby bolo aj viacej ľudí a väčší aj počet účastníkov.